Obyvatelia Krásnej majú ťažké srdce na autá, ktoré najmä v čase rannej špičky prichádzajú od Hutky v smere do mesta a snažia si skrátiť cestu pomedzi domy cez obytnú lokalitu a vyhnúť sa tak zápche na hlavnej ceste. Problém nie je novinkou, mestská časť ho eviduje už dlhé roky. Hlavne cez Polný využívajú na urýchlenie si svoje dopravy iba v lokality mestskej časti. A tie lokality majú vybudované len miestne komunikácie bez chodníkov, sú ochorozovaní rezidenti tých IBV lokalít pri presune či už na zastávky autobusov alebo keď sprevádzajú deti do školy. Obyvatelia sa sťažujú najmä na to, že motoristi pri svojej obchádzke nerešpektujú maximálnu povolenú rýchlosť a keď sa ich nahromadí veľa, rozsiahle zápchy sa tvoria ráno aj na bočných uličkách. Prechádzajú cez ulice na IBV na Močidlách. Tam už sme osadili retardery, aby to bolo spomalený tento úsek. V záujme zvýšenia bezpečnosti na cestách dopravní policajti kontrolujú dodržiavanie pravidiel cestnej premávky aj formou objektívnej zodpovednosti, nevynímajúc dodržiavanie najvyššej dovolenej rýchlosti jazdy vozidiel. V utorok 1. júna v ranných hodinách policajti zistili 14 priestupkov, ktoré sa týkali prekročenia najvyššej dovolenej rýchlosti jazdy vozidiel. Mestská časť vidí riešenie v modernizácii Ukrajinskej ulice a tá by so sebou mala priniesť aj zinteligentnenie semaforu, ktorý je motoristom veľmi dobre známy. Bude napojený na celú Slanecku. Týmto by mala vzniknúť zelená vlna a keďže Ukrajinská ulica je taká, ak je, rozšíriť ju veľmi nemôžeme, ale aspoň častočne zbezpečniť pre obyvateľov, hlavne prechody prechodcov a takisto chodníky, aby chodník bol plynule po celej Ukrajinskej až k východnej ulici. Po modernizácii Ukrajinskej ulice by mal vzniknúť napríklad odbočovací pruh v smere z mesta do Krásnej na Lackovú ulicu. Tento rok by mala vzniknúť projektová dokumentácia. Situácii trošku dopomôže aj výstavba rýchlostnej cesty R2 a ešte viac by situáciu upokojil obchvat Krásnej. Ten však zatiaľ nie je ani len na papieri. Dlhodobo sa o tejto stavbe rozpráva, ale zatiaľ žiadna projektová dokumentácia nie je riešená. V podstate komunikácia je v územnom pláne zóny Krásna zahrnutá, ale len vstupní rezerva. Nie je presne ani určené trasovanie budúcej stavby a tým pádom nie sú vysporiadané ani pozemky pod budúcou stavbou. Ondrej Behún, Telke.